Ahojte, pozdravujem všetkých, moje meno je Jozef Andrejkovič. Dovoľte mi, aby som vám predstavil úplne nový projekt v srdci Dunajskej Stredy vedľa termálneho kúpaliska. Projekt Ideal Homes vám poskytne 1-, 2- a 3-izbové byty, vonkajšie parkoviská, ako aj podzemnú garáž a toto všetko vám zaručuje moderné a pohodlné bývanie. Ak vás projekt zaujal, neváhajte ma kontaktovať.